Teraz! Poďme na to, poďme na to. Ty kokos, to je aké tvrdé. No tak ale to si mal len jediný nový som ti asi ričou, Peťo, sorry. Vidím, že volíte rôznu taktiku. Niekto najprv reže, potom pozerá. Ale boli už dvaja najprv pozrieť. Si. Buďte opatrní s nožikom. Sa nemôžem trefiť do tej dzírky jednej. Nepúkaj. No, už som to dokakala. Nešlo to ľahko. A tá tekvica bola fakt, že tvrdá. Sa dlabe. Aj tu sa dlabe. Klári, prosím ťa, nespáchaj rituálne harakiri. Dobre? Trošku sa o teba bojím, keď sa vidím. Som vyrezávala naposledy pred 10 rokmi, keď som bola ešte, ja neviem, základná škôlka. Ale však mám tupý nôž, ak to ani ja nie som taká tupá, jak ten nôž. Jak to, že vy už ste to odsekli? Ja priznávam zase, no excuses, of course, ale ja som mala tupý nôž. Zdávaj sa, zaber! Pokazil som tie zuby, začal som ten úsmev a neuvedomil som si proste, že tam musia ostať zuby hore. A ja som ho iba vyrezal rovno ten úsmev preč. No, ale už mi to ide, bacha. Ah! Vyrezávanie tekvíc, to... V tom som sa nenašiel. No, jak vyzerá to tá tekvica? Si boha. Dobre. Mám. Dobre, mám oko. To mi stačí. Mám? Aj svietiš? Čo? Svietiš? To jak? To jak? To neplatí. Áno, iba noheň máme. Peťo bol mega rýchly. On po minúte povedal, mám, ja som len stihla oko a bola som káva. Motovo. Kto je druhý? Dobre, Adam. Ja som si detailne skontroloval tekvice a keď sa na ňu pozriem, na Petrovú, tak musím skonštatovať, že je správne. Yes. Určite vyhráva Peter, na ďalších sa žiaľ dneska nedostane. Martin. Toto ako nehovor, že som nemal blízko. Ty si zabudol oči na farme. Ty sa vôbec nepodobáš. Peter, poď ku mne pekne. Aj. Dovol mi, aby som ti zagratuloval k výhre. Je to vlastne zisk prvého diamantu individuálnej imunity. Ďakujem pekne. Gratulujem. A viem, že v kaplnke som sa tak akože rozprával ako s Bohom, že by som si prial získať ten diamant. Tak nejaký spôsob ma to smerovalo vybrať si tekvicu, ktorú si vybrať, pretože potrebuješ aj na to pozerať, že ktorú si vyberieš. A podarilo sa mi to.